Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Ukrajina pod tlakom, Lavrov tvrdí, že Zelenský spanikáril z reakcie Moskvy na útoky dlhého doletu ruský minister zahraničných vecí Sergej Lavrov vo svojom vyhlásení naznačil, že ukrajinský prezident Volodymyr Zelenský sa dostal pod značný tlak po tom, čo Kiev dostal od západu zelenú na použitie rakiet s dlhým doletom proti ruskému územiu. Podľa Lavrova, ktorý hovoril po rokovaní s predstaviteľmi Bieloruska, táto situácia odhalila slabiny ukrajinského režimu a vyvolala strach z dôsledkov, ktoré môže Moskva zvoliť ako odvetu. Hypersonická odpoveď Ruska Orešník v akcii. Lavrov upozornil na použitie novej ruskej hypersonickej rakety Orešník, ktorá podľa neho slúžila ako odpoveď na agresiu z ukrajinskej strany. Západ týmto krokom údajne prekročil červenú čiaru a priamo vstúpil do vojny. Ukrajinský prezident si zrejme začína uvedomovať, čo tento krok znamená, a podľa našich informácií začal obvinovať svojich západných podporovateľov z toho, že ho nechali neozbrojeného voči našim opatreniam, uviedol Lavrov na konferencii. Zelenský vini západ za eskaláciu. Podľa ruského ministra sa ukrajinský prezident snaží presúvať vinu za vývoj situácie na svojich západných spojencov, pričom tvrdí, že ho opustili v rozhodujúcej chvíli. Lavrov tento obrad označil za užitočný, pretože podľa neho umožňuje Kievu pocítiť realitu konfliktu na vlastnej koži, západ ako priamy účastník konfliktu. Ruský diplomat zdôraznil, že bez priamej účasti západu by ukrajinská armáda nedokázala uskutočniť raketové útoky dlhého doletu. Bez technickej podpory a povolení od západných krajín by ani jedna z týchto rakiet nevzlietla, poznamenal Lavrov, pokračovanie vojny ako dedičstvo pre ďalších lídrov. Lavrov ďalej naznačil, že niektorí západní lídry, najmä z americkej demokratickej strany, Zámerne eskalujú situáciu, aby zanechali čo najzložitejšiu situáciu pre budúcu administratívu USA. Táto taktika má podľa Lavrova za cieľ predlžiť konflikt a posilniť závislosť Kieva od zahraničnej pomoci, silnejší tlak, slabšie Ukrajina. Záverečné Lavrovove slová vyznievajú ako varovanie pre západ. Zdôraznil, že ak budú podobné kroky pokračovať, konflikt sa môže posunúť na ešte vyššiu úroveň eskalácie s katastrofálnymi dôsledkami pre medzinárodnú bezpečnosť. Západ sa podľa neho stal priamym hráčom vo vojne, čo zmenilo pravidlá hry a vystavilo celý región ešte väčšiemu riziku.